Sme na zimnom štadióne Pavla Demitru v Trenčíne v podcaste Druhá strana odpovedá a dnešným hosťom v tomto podcaste je Majo Schmidt, kondičný tréner A-mužstva a dorastencov a juniorov Dukly Trenčín. Majo, ahoj. Ahojte. Kde sme? Nachádzame sa v kabíne A-mužstva. V priestore, kde sa asi každý človek nepozrie, ale keby niekto veľmi chcel, tak môže do teba drgnúť, nie? Že prosím ťa, ukážeš mi to? Nie. Nie, dobre. Robil som, čo som mohol, aby som vám vytvoril nejaké podmienky, aby ste to videli. Ideme sa rozprávať o kondičných tréningoch alebo o tréningoch ako takých, o tej kondícii, ktorú majú chalani pred sezónou, počas alebo po sezóne. Čo sa deje v týchto dňoch? Čo chalani robia takto v máji? Aktuálne nám začala prvá fáza letnej prípravy, ktorej predchádzalo testovanie hráčov, z toho sme ich zadeľovali do skupín a z mojej strany to znamená aj konzultáciu s hráčmi, ktorí sa aktuálne nenachádzajú v Trenčíne, dajme tomu ako zahraničný Filip Al, že viac menej na diaľku sme si dohodli videohovor s jeho kondičným trénerom taktiež, preberieme si, aké máme testové batérie u nás, aby mi poslal výsledky, následne dostal odo mňa vypracovaný plán tiež ako ostatní hráči a viac menej fungujeme na diaľku, presne. A hráči, ktorí sú tu, tak sa zúčastňujú prípravy na dennej forme. Tie testy dopadli ako? Dobre. Dobre pre teba ako kondičného trénera, alebo dobre pre hráčov? Áno, toto je ďalšia vec, ku ktorej bude dobre sa vyjadriť. A ja si myslím, že treba si uvedomiť, že v dnešnej dobe by testovanie nemalo podliehať len tomu dobre, zle, spravil, nespravil. Každé testovanie je v prvom rade informácia pre trénera, aby vedel, ako narábať s hráčmi a ktorým smerom má prípravu orientovať. A taktiež je to aj do istej miery aj profil toho hráča, aby on vedel asi ako na tom aktuálne je, a vedeli sme zistiť, kde je nejaký problém. Totiž to testovanie nie je iba výkonnostné. My tam musíme pozerať na viaceré premenné, ako je nejaká pravdepodobnosť výskytu zranenia, znížená mobilita. K tomuto sa dostaneme, lebo na toto budem zvedavý. Týkať možno bývalých zranení. Čiže v podstate ja to radšej nazývam hráčsky profil ako testovanie, aj keď testovanie je asi familiárnejší názov pre nás všetkých. Alebo takto to všetci poznáme, ale v podstate u nás to funguje ako hráčsky profil. Jasné. Ktorí hráči momentálne makajú v letnej príprave? Daj zoznam. No, tak začneme tým najstarším, čiže Tomáš Starosta. Jasné. Pravidelne na dennej báze ako všetci ostatní. Taktiež je tu Peťo Sojčík, Aďo Hatala. Potom so Záborom ešte komunikujeme na diaľku a musíme doriešiť niektoré veci, čo sa týkajú programu. Ten sa k nám pripojí neskôr. Miško Valent je tu na dennej báze. A potom sú tu chalani, ktorí sú aj mladší, ako napríklad Aďo Krajčovič, Matúš Hlavač, David Borák. V podstate je nás dokopy 12. Aktuálne sa priznám, že vymenovať všetky mená nie je úplne sranda takto z hlavy, aj keď s tými chalanmi ste v dennom kontakte, ale tým, že trénujem aj juniorov, aj dorastencov, niekedy si spomenúť na všetky mená, za radom vymenovať je absolútne pre mňa náročné. Zahraniční hráči sa kedy pripoja? Kedy ten manšaft bude kompletný, že budete už spolu všetci makať? Budeme začínať na konci júnového týždňa už všetci spolu. Prvý týždeň ešte bude prebiehať na suchu a potom sa dostaneme k príprave na ľade. Samozrejme počas toho posledného týždňa, kedy budú všetci spolu, prebehnú záverečné testy, kde chceme vidieť aj výstupy hráčov z letného, či došlo k progresu, alebo dajme tomu nebodaj u niekoho, kto tu možno ani nebol k regresu oproti minulým rokom alebo minulým testovaniam či stagnácii. Čiže v podstate náš cieľ je vidieť úroveň trénovanosti a nie potom prispôsobiť ďalšie tréningy. Aká je komunikácia s trénermi, respektíve s hlavným trénerom? Je to tak, že ty máš svoju prácu, odvedieš si ju a oni vôbec to neriešia, alebo spolu komunikujete? K tomuto sa vyjadrím tak, že s pánom Bokrošom to funguje veľmi dobre. Už na základe našej prvej diskusie. Áno, na jednej strane máme presne zadané úlohy, kto sa čomu venuje, ale vždycky ide aj o tú spoločnú konzultáciu, aby človek vedel, čo sa bude robiť v ktorý deň. A toto sú veci, ktoré my riešime ako tréneri všetci. Čo bude priamo obsahovým celkom ktorého dňa, aby to dávalo v týždňovej nadväznosti nejaký zmysel pre rozvoj hráčov do sezóny. No neviem si predstaviť, že by si s trénermi nekomunikoval, preboha. Áno. No. Ako veľmi vie kvalitná a dobrá letná príprava predísť zraneniam počas sezóny, kedy už sa hrajú zápasy, lebo Dukla v tomto je na tom veľmi dobre posledné roky. Áno, počet svalových zranení sa výrazne znížil štatisticky oproti minulým rokom.
Totiž treba si to povedať takto. Možno pre fanúšika je niekedy skresľujúce, pokiaľ vidí, že máme 2 zranených, 1 zranenie. Ale teraz musíme deliť tie zranenia aj na kontaktné a nekontaktné. Počet svalových zranení sa výrazne znížil. No za to, bohužiaľ, niekedy sa to prihodí na lade, je to kontaktný šport, čiže treba si uvedomiť, že k tomu otrasu mozgu alebo zlomené rebra, to sú veci, ktorým nepredíde. Takže týmto sa nedá proste predísť. Ale to, aby sme ovplyvnili, či hráči budú mať problémy s trieslami, či budú mať svalové zranenia, dajme tomu v oblasti ramena, to je práve vec, ktorú by som mal riešiť primárne ja a fyzioterapeut, aby sme tomu predchádzali v maximálnej možnej miere. A vy to viete? Vy proste chalanov pripravíte tak, aby na tom boli lepšie, aby to riziko sa zmenšilo? Na toto majú zakomponované v podstate prevencie každý týždeň v celom roku, čo pracujeme. Je nejaká časť letnej prípravy, potom sú nejaké dovolenky. Pred tými dovolenkami chalani dostanú nejaké domáce úlohy, že tuto sú veci, ktoré musíš robiť, na ktorých by sa má zlepšiť? Aby som bol úplne presný, tak tento rok to máme rozdelené tak, že v podstate 4 týždne trénujeme, potom počas toho deloadového týždňu majú dovolenky, kedy niektorí hráči aj dostanú úlohy, čo majú ešte robiť, čo ako doplnky. Tým nehovorím, že ten týždeň dovolenky musia stráviť tréningom, samozrejme, jasne, ale sú tam pre nich odporúčania, čo by tam mohli ako aktívny odpočinok zaradiť. No a potom ideme na ďalšie 4 týždne prípravy a to už nám vychádza na posledný júnový týždeň, kde sa všetci stretávame. Potom sa v podstate dostávame do tej ďalšej predsezónnej fázy. Čiže letnú prípravu máme rozdelenú v podstate na 2 fázy a potom pokračujeme už aj s ľadmi. Čiže tam sa ten obsah bude jemne meniť. To som sa práve chcel spýtať. Čiže v lete bez ľadu to vyzerá asi určite inak, ako už aj s ľadom. Áno, samozrejme mnohí hráči absolvujú ľad aj v lete. A k tomu treba samozrejme prispôsobiť aj tréningový plán, čo sa týka rozvoja energetických schopností. Takže v podstate v tomto to ja mením aj podľa toho, či hráči sú na lade, či hráči nie sú na lade. A na toto treba vedieť trošku plasticky reagovať. Proste alchymia. Alchymia kondičného trénera. Môžeme to tak nazvať. Otázky fanúšikov sú dôležité, pretože fanúšikovia vedeli, že prídeš a pýtali sa, sú zvedaví. Tak poďme na ne. Nela sa pýta, budeš naďalej v Dukle Trenčín? Áno. Na koľko rokov máš zmluvu podpísanú? 1+1, takže dúfam, že tie 2 roky tu budem. Aha, perfektné. Martin je zvedavý, kto má najlepšiu kondičku zo všetkých hráčov Dukly? No a teraz sa dostávame k problematickej odpovedi, na akú sú u mňa ľudia zvyknutí. Áno. Čo je najlepšia kondícia? Najprv si musíme zodpovedať na túto otázku, ale keď to berieme ako takú základnú všeobecnú pripravenosť, či mimo ľadu alebo na lade, tak za mňa vrcholovo alebo vysoko v tabulke by som určite postavil Andreja Krajčoviča, Matúša Hlaváča. Možno na niektorých to bude pre počudovanie, ale hodnoty aerobnej kapacity sú napríklad od Tomáša Starostu veľmi vysoké. Peťo Sojčík je veľmi kvalitne pripravený silovo, takže v podstate, keď to berieme komplexne, tak by som povedal týchto 2 mladších chalanov, ale potom už špecificky v daných oblastiach je to veľmi rozlišné, čo sa týka chalanov. Takže dajme tomu, že tam možno tí starší hráči majú ešte aj jemne navrch. Aha, to si mnohí povedia, to vážne? Proste to tak je. Je to odôvodnené, prečo to tak je? Lebo už dlhé roky trénujú. Aj tým, jedna vec je tréningový vek, čiže v podstate pre nich možno aj niektoré tie tréningy sú trošku iné už počas sezóny. Jasné. Ako pre mladších chalanov, ale tým zase nechcem povedať, že treba mladších chalanov zodrať. U nich treba nájsť tú cestu, aby sa permanentne rozvíjali. U týchto starších hráčov treba nájsť cestu, aby nedošlo k regresu. Jasné. Čiže v podstate tam sú trošku iné prístupy. Tomáš je zvedavý na niečo, čo sa týka silového tréningu a hokeja. Aké sú základné cviky pre hokejistov a ako menia silový a dynamický tréning? To je možno nejaký kolega. Toto nie je kolega, ale v podstate ja by som to povedal takto. Daj základné cvičenia z môjho pohľadu ani neexistujú, totižto ja to poviem takto, možno aj medzi kondičnými trénermi bola dlhé roky diskusia, či je lepší tréning, ktorý je unilaterálny alebo bilaterálny. Čiže niekto preferuje drepy cez 2 nohy, alebo niekto preferuje výpady, či dajme tomu rumúnsky drep cez 1 nohu. Čiže čo je lepšie, či pracovať cez 1 alebo cez 2. V zásade
Áno, niekedy jedno vplýva lepšie na centrálny nervový systém, druhé na hypertrofiu. Ale povedzme si úprimne, že čo ja za tým cvičením sledujem, cvičenie je pre mňa iba prostriedok. Čiže to, aké cvičenie vykonáva, sa častokrát predurčuje k tomu, aj ako má ten športovec históriu, čo sa týka zranení, čo môže vykonávať, na čo má dostatočnú mobilitu alebo je na to pohybovo kompetentný. V prvom rade tým cvičením my nemôžeme tomu hráčovi ublížiť, ale to cvičenie musí byť pre ňo vybraté tak, aby bolo pre ňo prospešné. A teraz sa dostávame k tej hlavnej podstate veci. U nás, alebo respektíve celkovo musíme brať ako hlavnú vec, o ktorú ide v tom cvičení, je objem a intenzita. Čiže práve tá schopnosť, ktorú chcem stimulovať. Či je to maximálna sila, rýchla sila, výbušná sila. A to môžete robiť stále napríklad aj tým drepom. Ide iba o to, koľko opakovaní, s akým percentom a akou rýchlosťou s tým bude pracovať. Aha. Čiže práve preto to hovorím, že na túto odpoveď na toto nie je jednoduchá odpoveď. Povedzme si to, ale toto je vysvetlenie toho, ako to naozaj je. Po tejto tvojej odpovedi ja si myslím, že Tomáš musí byť spokojný s tou odpoveďou. Dúfam, že bude. Neviem si predstaviť, že by nebol. Daniel sa pýta, miešaš hráčom špeciálne doplnky na výkon? Dúfam, že to myslí počestne, ale v tomto prípade... Snáď. Áno. Čo môže byť špeciálny doplnok na výkon? V podstate vďaka Prominu máme zabezpečené všetky základné výživové doplnky. Tak to je. Čiže v tomto s hráčmi spolupracujem, vždycky s nimi konzultujem možnosti, aké sú suplementácie, čo môžu brať pred tréningom a po tréningu. A to im následne nachystám ja, alebo v prípade, že si to radšej chystajú oni, alebo chcú si to chystať oni, tak v danom pomere si to budú dávkovať. Čiže toto sú úplne základné vitamíny, dajme tomu základné vitamíny, kreatín, proteín a tak. Normálne veci, ktoré sa bežne používajú. Toto sú normálne používateľné veci, s tým, že s hráčmi vždycky konzultujeme, čo kto kedy áno môže, lebo však aj u nás sa nájde to, že niekto má intoleranciu na niečo. Áno. Takže v podstate toto s nimi riešim potom ja. Jasné. Na záver tých fanúšikovských tu mám 3 otázky od pomerne zvláštnych respondentov, nebal by som sa povedať. Kto má najlepší bench v histórii Dukly Trenčín a koľko je to kilogramov, sa pýta Martin Nemčík. Na toto hovorím, Nemo, samochvála smrdí. Vieme povedať, čiže ani nepovieme to číslo, aj just. Áno, je to Martin Nemčík, ale k tomuto by som možno povedal pre mladých hokejistov, neberme až ako tak podstatné, aby sme tu súťažili o čo najväčšiu maximálku. Myslím si, že táto téma je tabu. V podstate to, čo má byť pre nás najviac prínosné, je to, aby tí hráči vedeli aplikovať čo najviacej síly v čo najkratšom čase. To je to, čo potrebujeme, aby sa nám premietalo do výkonu na ľade. Čiže nejde nám len o to, aby mal niekto obrovskú maximálku, ale trvalo to strašne dlho, kým tú silu vyprodukuje. Presne. Jasné. Potom sa môže stať, že nebude stíhať. My potrebujeme, aby čo najväčšiu silu v čo najkratšom čase mohol vyvinúť pre jeho úspešnosť. Aby bolo všetko vyvážené, bez debaty. Luka sa pýta, nepoznám veľa mladých ľudí, ktorí sa volajú Luka, môžem prezradiť, že to je Radivojevič. Pýta sa, koľko dávaš na bench? Luka je môj zverenec a vie, že tieto otázky nenávidím, lebo som ho v tomto všetkom edukoval, takže... Opäť mu neodpovieme. Luka, opäť budeš bez odpovede, presne tak. A Adrian Bartovič je zvedavý na tvoje obľúbené kardio. No, keďže môj obľúbený šport mimo hokeja je spieranie, obľúbené kardio nemám, ale keby som to mal povedať, tak by som si vybral airbike. Airbike? To je čo? To je niečo ako bicykel, len to má ešte aj také pedále natlačenie. Aj s rukami, jasné. Dobre. Sojčík to obľúbuje. Poďme na ďalšie otázky. Trénujú hokejisti počas sezóny denne? Akože každý deň? No jeden deň na oddych by sa väčšinou hodil v tom týždni. Čiže to neznamená, že keď, dáme tomu, 4 dní nehrajú, že musia každý deň trénovať, lebo ak by netrénovali, tak by to bolo zlé? Nie. A v prvom rade si musíme uvedomiť v tomto prípade, že k adaptácii a zvýšeniu výkonu dochádza počas regenerácie, nie počas záťaže. A toto je vec, ktorú by si malo uvedomiť možno aj veľa mladých hokejistov, že áno, my chceme robiť viac, chceme robiť viac. Možno to bolo prospešné kedysi, keď sa trénovalo 3-krát a začali sme trénovať 5-krát, ale keď miesto 7-krát začneme trénovať 14-krát a nebodaj tú istú schopnosť ten istý deň 2-krát, tak je veľmi pravdepodobné, že príde k regresu, nie progresu. Čiže ten oddych je tam potrebný na to, aby sa tí hráči vedeli ďalej adaptovať a zlepšovať. Trénujú počas sezóny aj tréneri? Áno.
Ako? V posilovni. Nás to baví. Aha, čiže v posilovni. Áno, No alebo dobre, nejakú pohybovú aktivitu. Ty ako kondičný tréner, ale dajme tomu aj asistenti alebo hlavný tréner, aj s tým si sa stretol? Musím povedať minulý rok, že určite áno a verím, že asi aj tento rok tomu tak bude. Či už to bude formou, dajme tomu, že iba na stacionárnom bicykle alebo nejaký pohyb, ale viac menej myslím si, že všetci tréneri asi majú k tomu športu blízko, keďže ho trénujú, takže je to príjemne strávený čas pre nás, môžem povedať. Ako prebieha rozcvička hráčov pred zápasom? Niektorých vidíme hrať bago. Kde sú ostatní? Bago hrajú 8. Čo tam ďalší manček? V podstate z tohto vidíte iba kúsok, keďže my sa rozcvičujeme na domáce zápasy u nás v kabíne v rozcvičovni. Čo bežný divák nevidí? Čo bežný divák nemôže vidieť a v podstate prebieha to tak, že ja už počas letnej prípravy vsúvam hráčom rozcvičenia, dávam im tam rôzne variácie. Potom samozrejme aj na základe testovania spomínaného máme odporúčané cvičenia, čo sa týka pre nejakú mobilitu alebo stabilitu jednotlivých segmentov, ktoré tí hráči potom majú zaradené do rozcvičenia. A to už, či si idú von zakopať alebo nie, to je viac menej len také odľahčenie pre tých zápasov, možno aj mentálne pre hráčov. Ale tá primárna rozcvička prebieha práve u nás v kabíne, kde to funguje tak, že s niektorí hráči máme spoločnú, s niektorými hráčmi, niektorí hráči majú individuálnu, čo majú odo mňa a niektorí, keď majú dlhé roky jeden typ rozcvičenia, tak ho používajú. Tak keď nie je dôvod meniť ten stereotyp, alebo to, čo on má zaužívané, ja nevidím dôvod, prečo do toho vstúpať, keď pred zápasom je to možno jeho rutina, ktorú on nejako mentálne potrebuje, totižto počas tej sezóny a nebude ešte aj letné prípravy, máme spolu veľmi veľa rozcvičení, máme spolu veľmi veľa cvičení, čiže tí hráči si potom z toho jednotlivo vyberajú, čo im je potrebné, alebo ja im vyberám prípadne. Čiže informácia pre všetkých, tí, čo hrajú bago, tých vidno, ale makajú aj ostatní. Áno. Si robia rozcvičku. Áno. Ja som veľmi rád, že sa konečne rozprávam s kondičným trénerom, pretože mám jednu otázku, na ktorou som dlhé roky rozmýšľal, nad odpoveďou. Po zápase hráči ešte idú na rotoped, alebo ešte nejako cvičia. Prečo pre Boha hráč po zápase nemôže ležať na gauči? No, tak teraz sa dostávame k ďalšej téme. V podstate treba si uvedomiť, že počas toho sezónneho týždňa je docela nabitý program a nemáme možno toľko času na stimuláciu určitých schopností, čo sa týka v prípade toho, keď idú hráči do posilovne. Zase to máme rozdelené. Je otázne, zase máme iný prístup, keď hráme deň doma v piatok, alebo keď hráme doma v nedeľu. Na základe toho máme, či už ideme iba na nejaký prostriedok regenerácie, že sa idú chalani iba vybicyklovať v aerobnom pásme, potom majú ešte chvíľku stretching a potom už je iba odpočinok alebo iba nejaké dýchové cvičenia. Čiže v podstate tam máme také uvoľnenie, ale dajme tomu, že v prípade, keď je to napríklad v nedeľu, tak tam tým pádom môžeme zaradiť aj silový tréning, lebo nehrozí tam nejaké veľké nebezpečenstvo, keď to je všeobecná sila. Nejdeme samozrejme do žiadneho rozvoja maximálnej sily v našom prípade, ale v podstate ide nám o to, aby tí hráči počas sezóny neatrofovali, jednoducho povedané. Čiže aj to, čo už dneska neplatí, že sa trénuje iba v lete a počas roku sa nerobí nič. V podstate my trénujeme kontinuálne a preto sa aj niekedy stane, čo nie je cieľ, ale napríklad do Pietroníra sa stalo, že jeho maximálne hodnoty na istých cvičeniach sa posunuli počas sezóny, nie v letnej príprave, ako sme spolupracovali. Čiže na tomto si treba uvedomiť, že v podstate my pracujeme na tom, aby sa tí hráči fyzicky zlepšovali aj v sezóne. A tým pádom, keď je málo času, tak niektoré veci musíme proste doplňať aj v tie dni, ako sú zápasy. Aký je rozdiel v tréningoch napríklad mladého Andreja Krajčoviča a skúseného Tomáša Starostu? Ja možno už si tak zľahka odpovedal na toto všetko, ale predpokladám, že oni nerobia všetci to isté. Oni všetci nerobia to isté, ani keď sú rovnako starí. Ano. Keď mám byť presný, čo sa týka tréningových plánov alebo tréningov. No keď ideme na tento extrémnejší prípad, tak v podstate dajme tomu, že už Tomáš Starosta bude pravdepodobné, že bude možno potrebovať viacej času na regeneráciu ako Andrej Krajčovič, keď to monitorujeme nejakými spôsobmi. Toto je taká otázka, na ktorú si treba povedať, že bez dát bude kondičný tréner iba ďalší človek s názorom, bez toho, aby sa mal čoho uchopiť. Čiže v prvom rade
ani nejde toľko o vek, ako ide o tie markery, ktoré z tých hráčov výjdu, keď my ich sledujeme pomocou či už vertikálneho výskoku, alebo pomocou rýchlosti pohybu na tyči, či dotazníku, ktorý hráči majú. Máš nejaké spôsoby, ako zistiť. No. Aby sme zistili, ako na tom s tou regeneráciou aktuálne sú. Aha. Či sú na tom dobre, či sú na tom zle. Totiž toto sa nám niekedy stáva, hoc aj keď je ten tréningový plán, dajme tomu nemenný, iba sa lineárne stupňuje 3 týždne, u niekoho raz príde k väčšej únave, u niekoho k menšej. Ale môže sa stať, že zrazu, aj keď toho bolo dosť, ten hráč sa cíti dobre a je schopný podávať ešte vyšší výkon. Alebo naopak. Čiže na toto v podstate musíme plasticky reagovať. A na to aj máme teda prostriedky, ktoré sú tu dostupné ako fotobunky, ako merač výskoku, ako merač rýchlosti činky a dotazníky, ktoré som už spomínal, ktoré hráči v podstate vyplňujú alebo s nimi pracujú a na základe toho vieme zhodnotiť, či sú unavení alebo nie. Samozrejme, áno, samozrejme aj mimo týchto základných vecí v dotazníku, ako je Borgová škála, tak treba s nimi samozrejme komunikovať a toto je o úprimnom vzťahu, aké napríklad Tomáš vie vždycky úprimne povedať a toto je veľmi dôležité z môjho pohľadu u športovca, aby vedel povedať: Majo, cítim sa, je toho dosť dobre, uberme, alebo naopak môžeme pridať. A takto som v podstate počas sezóny konzultoval s viacerými hráčmi neustále ten tréningový proces a od toho sa odvíja to plánovanie na ďalší mesiac, dajme tomu. Čo hráči jedia a pijú pred, počas a po zápase? To je tiež asi niečo, čo spadá pod teba? Áno, v podstate dajme tomu, že keď hráme večer, tak po tréningu majú chalani na obed vždycky viacero možností. Či už sa to týka nejakých cestovín, alebo plátok s ryžou. Ako vždycky majú aspoň 3 varianty, ktoré sa aj obmieniajú. Ktoré sú energeticky bohaté, áno, samozrejme. Kto má na čo chuť. Áno, samozrejme. Potom, čo sa týka predzápasov, tak tam má možno niekto svoje rituály, niekto má možno svoje... Možno aj kavičkári. Áno, samozrejme, kavičkárov máme, niektorých máme takých, čo obľúbujú viacej pretréningovky, potom máme zase takých, ktorí sú iba na vode celý čas. V podstate medzi tretinami ide opäť strava iba, ktorá má účel čo najrýchlejšie doplniť energiu, alebo respektíve suplementy. A potom po zápase v podstate je tam veľmi podobný cieľ. A čo majú chalani namiešané v tých fľaškách na striedačke? Toto máme veľmi jednoduché. Jedna polka sú vody a druhé neoznačené sú jonťaky. Ktoré dodajú všetky tie kyseliny a vitamíny a podobné veci. Toto je dôležitá vec. Bežný človek sa zraní. Trvá mu 2 mesiace, kým sa dá dokopy. Hokejista to stihne za 3 týždne. Prečo? Nie, že by som to ako hokejistovi závidel, len si hovorím normálny človek. Alebo celkovo v športe možno myslíš. Áno, v tomto prípade treba povedať, že áno, ten hráč sa väčšinou musí už čo najskôr dostať na tú diagnostiku k lekárovi, aby sme vedeli, a potom ďalší postup je ten, že s ním spolupracuje fyzioterapeut a potom ja. Čiže v podstate my si vždycky zadelíme úlohy, kto má čo robiť a ten hráč v podstate rehabilituje. Závisí samozrejme aj od zranenia. Teraz sa nejdem vyjadrovať k jednotlivým prípadom, ale samozrejme závisí od jednotlivého zranenia a stratégie, ktorá sa zvolí na to, aby sa ten hráč čo najskôr dostal naspäť na ľad. Čiže v podstate toto je možno rozdiel oproti normálnemu človeku, že ten hráč má tým ľudí, ktorí na tom pracujú, aby sa dostal okolo neho, naspäť. Jasné. Má niekedy kondičný tréner právo veta o to v otázke, že či hráč bude hrať alebo nebude hrať? Nepovedal by som, že iba sám kondičný tréner. Totižto, keď sa jedná, dajme tomu, že keď je to príklad zranenia, tak samozrejme, že to konzultujem s fyzioterapeutom a potom je naša úloha, aby sme sa vyjadrili hlavnému trénerovi alebo ostatným trénerom. A asi aj hráč má čo povedať. Áno, či tam je riziko, alebo aké je z nášho pohľadu riziko zranenia. Či tým riskujeme, keď nám nastúpi, že sa nám zraní, tak musíme ešte možno týždeň počkať. Čiže v podstate toto nie je vec iba mňa. Jasné. Čo robí Majo Schmidt počas zápasu na striedačke? Ty tam stojíš s tabletom, to ako pozeráš si nejaké fotky alebo nejaké videá na YouTube, alebo... Toto je taká zaujímavá vec, lebo v podstate počas minulej sezóny už som sa prestriedal na striedačke asi s 3 úlohami. No. Jedna bola aj pozorovanie
dajme tomu srdcové frekvencie hráčov, čo je taktiež bol aj jeden z prostriedkov regenerácie, keď sme, a toto je mimo toho, čo sa deje na zápase, iba sa vraciam späť k téme, že aj toto bola vec, na základe ktorej posudzujeme to, či ten hráč je v poriadku alebo nie. Na zápase to tak nemôže platiť, ani nie je. V podstate, keďže sme tu aj mali jeden prípad, ku ktorému nebudem sa vyjadrovať menovite, už sa nám aj nastalo, že hráč mal srdcovú arytmiu na ľade. Takže v podstate toto bolo skôr pozorovanie hráčov z toho zdravotného hľadiska. Takže týmto prípadom sa potom chce človek vyhnúť, keď zrazu zistí, že niekomu skočí tep na 230. Tak to je v tom prípade, keď sme mali takto hráča, tak sme to museli monitorovať a to bolo čisto pre jeho zdravie. Taktiež potom mi aj priskla úloha, že viac menej ja som trénerom zapisoval strely a vyhrané v hadzovaniach, kto vyhral kde. No to treba. V ktorom pásme. Jasné. A potom som bol aj na vysielačke. Vysielačke ako prepínam? Áno. A s kým si sa rozprával pre Boha na vysielačke? S ďalším trénerom hore, ktorý mi hovoril, či máme zobrať challenge alebo nie. Aha, ktorý bol nie... Áno. Aha, takto to máte. Takže v podstate tých úloh na tej striedačke som mal pomerne dosť. Ale to som si ja nikdy nevšimol, že by niekto držal a hovoril, to máme alebo nemáme, prepínam. Nič, čo? Už si to všimli niektorí. Dobre, čo ako kondičný tréner potrebuješ na prácu? Teraz myslím nejaké nástroje alebo pomôcky. Čo? Tak, k tejto téme... Teraz máme pol hodinu čas na to, áno, takže pokojne sa vyjadri. Kondičný tréner má vždycky potrebu, si myslím, nazbierať tých prostriedkov čo najviac, aby tých variácií do tréningového procesu mohol dať maximálne množstvo a tým aj vedel vyhovieť možno plastickejšie niektorým potrebám. V tomto si myslím, že je dobré povedať, že áno, my kondiční tréneri máme väčšinou potrebu riadiť sa na základe dát a zbierať dáta, čiže tie primárne prístroje, ako som už spomenul, či odrazové platne, merače rýchlosti na činku, fotobunky, polary na srdcovú frekvenciu, čiže v podstate merače srdcovej frekvencie. To sú také jedny z tých dát, ktoré nazvíme ako základné a toto sú v podstate prostriedky, ktoré sú v slovenských kluboch po väčšine a väčšinou ani nie sú tieto všetky, že niektoré kluby majú prístup iba k jednému z toho, čo som vymenoval, alebo dvoch. Musíme si potom už časom uvedomiť, samozrejme, že aj mňa to ťahá do toho, že ja by som najradšej mal toho viac a viac a viac, tak ako sme mali tuto napríklad aj jedno testovanie na 1080 Motion, kde sme sledovali aj počas každého kroku hráča výkon, priemerný aj maximálny v newtonoch, a tak ďalej. A toto je práve to možno, kam smerujem, že si musíme uvedomiť časom, že sú naozaj všetky tieto dáta a všetky prostriedky reliabilné čísla pre športový výkon, lebo v podstate stále si musíme uvedomiť, že ten športový výkon sa odohráva na ľade. Čiže v zásade tu máme iba tie základné prostriedky, ktoré nám naozaj stačia, ako činky, jednoručky, kladky, kettlebelly, gumy, medicimbaly, slidere. Čiže v podstate toto je taký zlatý štandard posilovne, ktorý by nemal chýbať. Niekedy v niektorých podmienkach je toho aj menej. Ja som rád, že tu toto všetko máme. Takže v podstate z tejto strany je to absolútne v poriadku. Si vybavený tak, ako potrebuješ. Áno. Super. Najnovšie si trénerom aj dorastu a juniorov, áno. Čiže mládeže Dukly Trenčín. Áno. Samozrejme, že tam asi rozdiel v trénovaní oproti Ačku je. Aký? Ako to je nastavené mladších chalanov? Keď to mám povedať veľmi jednoducho, tak z dorastu sú progresia záťažov juniori a progresia z toho možno do istej miery. V niektorých aspektoch sú muži, v niektorých aspektoch je toho objemu možno menej. Závisí strašne od toho, v akej fáze prípravy sme alebo v akej fáze sezóny sa nachádzame. Čiže tuto to treba rozdeľovať aj podľa aktuálneho ročného obdobia, keď to mám povedať takto. Ale k tréningu mládeže v zásade treba povedať, že primárne, čo je najdôležitejšie, tak v senzitívnych obdobiach pre rozvoj daných kondičných schopností sa na Dukle snažíme sústrediť práve na tie, ktoré sú senzitívne v tom období. Dúfam, že som vysvetlil jasne. Tu teraz práve rozmýšľam, že čo to znamená? V istom veku máte, poviem to takto. V tom období ako vo veku. Áno, jasné, v istom veku, keď idem už mladšie, ako sú možno tí dorastenci a juniori, v istom veku máme obdobie pre rozvoj rýchlosti. Takže v tom období treba stimulovať prevažne rýchlostné schopnosti. Jasné. Niekedy máme zase obdobie pre rozvoj maximálnej sily alebo aerobnej kapacity. Čiže v podstate u mladších je to
silno viazané aj na ich vek. Môžeme povedať, že do značnej miery aj na biologický vek. A potom toto sú hodnoty, ktoré treba sledovať, monitorovať u nich, ako sa to rozvíja, do akej miery a posudzovať na základe dát z minulosti. Ja som sa zľakol, že obdobie myslíš ročné. Nie. Preto mi to bolo zvláštne. Tiež som nad tým tak premýšľal, či to nevyznie. Luka Radivojevič a Adrien Bartovič, to sú draftové nádeje na rok 25. Áno. A ty ich máš pod rukami? Už tretí rok. Už tretí rok. Čo na nich hovoríš? Alebo respektíve podotázka, to je veľká zodpovednosť? Pre mňa je to do veľkej miery zodpovednosť, lebo cítim za nich zodpovednosť. Cítim zodpovednosť v tom smere, aby naďalej progresovali vo svojej výkonnosti. Cítim zodpovednosť v tom, aby mali minimalizované zranenia, ale zase musím povedať, že toto si musí každý kondičný tréner uvedomiť, že my nie sme strojcami ich úspechu alebo neúspechu. My, čo môžeme urobiť, je maličko prispieť k ich úspechu a ich práci, alebo to celé pokaziť. Uh-huh. No dobré, ale idete dobre, ako veď chalani asi makajú, nie je tam nejaký problém, že by sa im nechcelo, alebo čo, vedia, čo chcú dosiahnuť. Samozrejme, oni patria medzi mojich jedných z najobľúbenejších zverencov, aj kvôli nasadeniu, aj kvôli tréningovej morálke. A zároveň sú aj, by som povedal, že veľmi tréningovo inteligentní. Čiže inými slovami ich zaujíma a chcú vedieť, prečo to robia, prečo práve touto formou, prečo práve v tomto období. A potom väčšinou aj ten hráč, keď za tým tréningom vidí možno väčší zmysel, tak do toho tréningu vkladá ešte o kúsok viac. Jasné. My keď sme sa rozprávali pred nahrávaním, ty si spomenul veľmi zaujímavý prípad Vila Čacha, ktorý minulý rok na majstrovstvách sveta bol najrýchlejším korčuliarom, čo sa týka rýchlosti. A bavili sme sa o tom, že tam išlo o to, že mal správne vybraný doplnkový šport. Áno, toto mal šťastie jeho otec, že zrovna pán Kováč bol jeho sused. A pán Kováč je v Trenčine dlhé roky tréner spierania a v podstate iba v hodnom veku dal Vila na spieranie ako na doplnkový šport k hokeju. A v podstate už to, na čo sa tam sústredili, že tam viac menej veľa odhadzovali medicínbal, veľa skokov do diaľky mali, veľa skokov do výšky, do toho mali základové pohyby, čo sa týka spierania. Takto Vilovi, ja môžem povedať, že veľmi pomohlo, čo sa týkalo aj jeho rozsahov, ale aj toho rýchlostno-silového prejavu, ako takého celkovo. Čiže práve týmto mierim na to, že veľakrát možno ani nie je tak podstatné, aby sme hnali to dieťa na niekoľko tréningov za deň, alebo ho preťažovali. V horšom prípade ešte ho dostali k trénerovi, ktorý nemá prehľad o tom, čo sa deje v klube. Možno, že trénujú dvakrát v jednom dni to isté. Možno, že trénujú niečo úplne iné, čo sa bude robiť neskôr, alebo skôr sa už robilo. Čiže v podstate v tomto je veľká dôležitosť z môjho pohľadu, aby každý tréner komunikoval s klubom, pokiaľ trénujú deti mimo. Ideálne je, aby to bolo pod zaštitou klubu a aby bol ten obsahový celok daný, lebo v podstate tuto ja hovorím, ono nie je dôležité na konci dňa až tak možno, ako vyzerá to, čo práve ten chalan vykonáva, ale ide o tú kvalitu a usporiadanie v čase pre ten podnet. A toto bola informácia aj pre mladých hokejistov, samozrejme. Áno. Veľmi na tomto dôležitá. je podľa mňa Vilo veľmi dobrý príklad, lebo naozaj akože čo sa týkalo nejakých rýchlostno-silových testov, tak tam vždycky exceluje. Ty sleduješ aj tých chalanov, ktorí ti prejdú rukami, aj komunikujete potom už, keď ich netrenuješ? Áno. Čiže stále komunikujete ako? Sice opäť príklad Vilo Čacho. Sice s ním budem opäť teraz trénovať v lete, ale v zásade komunikujem s nimi aj počas sezóny. Jasné. Aj keď, áno, tam v kompetencii sú plne u trénera v Třinci. Áno, samozrejme. U Mareka Gríca. A v podstate takto to aj prebiehalo, keď išiel Vilo do Třinca. Ja som sa spojil s Marekom Gricom z Třinci. On ma oboznámil s ich plánom, ja som ho oboznámil s našim plánom. Dohodli sme sa, v podstate išli sme s Vilom ten môj plán. Ono to zodpovedalo časovo len možno inými vybranými prostriedkami. A všetko je v poriadku. A v podstate takáto komunikácia by mala byť v ideálnom prípade neustále medzi trénermi, aby tam bol naozaj prehľad o tom, čo toho hráča čaká a vedeli sme, aká je jeho história. Čiže ak nejaký tvoj zverenec v budúcnosti bude v NHL, tak ti cinkne niekto z NHL kondičný, ktorý s tebou bude o týchto veciach komunikovať. No, toto je v podstate prípad sama Honzeka, ktorý ešte NHL nehrá, ale bol draftovaný Calgary. Takže zase, keď som išiel trénovať s ním, tak prvá vec, ktorú som ja chcel, bolo sa spojiť s jeho trénermi kondičnými z Calgary. Áno.
A oni zase sme riešili s nimi ich tréningový plán, riešili sme to, koľko má času a čo sa bude diať, keď sa vráti do Calgary. Čiže v podstate ono to je jedno, či to je Liga NHL alebo to je Česká. úplne jasné. Stále tam ide o tú korektnosť toho, aby ten tréner v čo najväčšej možnej miere mal prehľad o tom hráčovi, pokiaľ už zachádzame do detailov. Majú kondiční tréneri nejaký špeciálny pozdrav? Nie. Nie. Ja len, že či ako sa nepozdravíme nejakým možno špeciálnym vymyslíme, ale neviem o tom. Aha. Alebo ma vynechali. Do kondičky by sme mohli napríklad povedať. Majo Schmidt, kondičný tréner A mužstva Dukly Trenčín, aj dorastu a juniorov, mladých hráčov Dukly Trenčín. V podcaste Druhá strana odpovedá. Sledujte ho, prosím vás, cez tie zápasy na tej striedačke. Možno bude aj tá, čo to bola vysielačka. Možno bude aj vysielačka, bude to veľmi fajn. Majo, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Poriadne tých chalanov potrénuj, nech sú silní a nech nám robia cez sezónu radosť. Ďakujem.